Slniečko svieti, mincu som našiel, avšak za mnou beží policajt, policajt, policajt. Je to divná doba, keď policajt naháňa toho, čo mincu našiel. Slniečko svieti, mincu som našiel, avšak za mnou beží policajt, policajt, policajt. Je to divná doba, keď policajt naháňa toho, čo mincu našiel. Hľadanie s detektorom kovov je na Slovensku zakázané a je to trestný čin. Vnímaví ľudia si už však všimli, že zákazy bývajú kontraproduktívne. Ikonou takých zákazov a príkazov je prohibícia alkoholu v Spojených štátoch pred nejakými 90 rokmi. Vieme, ako to dopadlo. Dneska na Slovensku vznikajú rôzne ilegálne skupinky, ktoré častokrát hľadajú veľmi humorným spôsobom. Pokúsme sa analyzovať človeka, ktorý má tendenciu zakazovať a prikazovať. V slovenskej klíme Slovensko má hlboké katolícke korene a táto viera akosi súvisí čiastočne so starým zákonom. A práve v starom zákone je ten patriarcha, ktorý hrozí, mstí sa, zakazuje a prikazuje. A toto je možno bod, ktorý sa preniesol na mentalitu Slovákov. Vieme si predstaviť tú historickú slovenskú spoločnosť, kde v popredí bol farár, vysoké školy neboli, ani stredná škola nebola. Samozrejme potom na chvílinku stredná škola pôsobí niekde v Rožňave, ale o chvílinku je zakázaná maďarskými úradmi. Takže je tu proste tendencia zakazovať a prikazovať a byť hrozivý otec, patriarcha. Tieto zákazy a príkazy nikde nevedú a práve citliví, inteligentní jedinci vždycky zo Slovenska emigrovali do liberálnejších Čiech a tam hľadali pôdu pre svoj duševný a profesný rozvoj. Ak podrobíme ešte súčasný zákon, ktorý zakazuje detektoring na Slovensku, inému analytickému pohľadu, zistíme, že zas ide o peniaze. Človek, ktorý tento zákon vniesol do parlamentu k schváleniu, nedá sa povedať, že by bol klasický moralista. Jazyky hovoria, osobnú skúsenosť s tým nemám, nežijem na Slovensku, že tento človek vlastní firmu, ktorá vlastne profituje z toho, že má monopol na vyhľadávanie archeologických nálezov za pomoci nejakej techniky. Tak tu nás zase vidíte, ako sa to prezentuje ako morálne čisté, ale v pozadí sú zase tie peniaze a túžba mať monopol. Túto poslednú časť, ktorú som povedal, ktorá sa týka tohto človeka, ktorý má tento monopol alebo chcel ho mať, je iba z počutia. Takže záruky na túto svoju mluvu nedávam na Slovensku. Nebývam. Rozhodne je múdrejšie, keby sa do popredia spoločnosti posadili alebo postavili inteligentní ľudia, ktorí hľadajú inú cestu, ktorí pochopia, jak deštruktívne pre spoločnosť je zakazovanie a prikazovanie a navyše znovu už tretíkrát alebo piaty použijem to slovo, je to kontraproduktívne. Vedie k tomu nezmyslom. Na vyobrazenej scéne sme tam mali
chlapcov, ktorí detektorujú a pred nimi ide niekto s kosou, čiže vytvára chodníček a veľmi humorná postavička je vzadu, ktorá zametá stopy. Tým som znázornil, aké skupinky sa tam vytvárajú, ale táto zobrazená je humorná. Lenže existujú aj skupinky, ktoré vôbec nie sú humorné. V realite Slovenska a detektorovania ilegálneho dneska sú skupiny, ktoré sú vyzbrojené nočným videním, strelnými zbraňami. Toto dosiahol ten zákon. Moralista opäť vystúpi na scénu a povie: posílime policajné jednotky. Posíliť policajné jednotky nie je dobré. Každá krajina, ktorá je inteligentná alebo obsahuje inteligentných ľudí, si reguluje počty policajtov. Pretože vieme, že v prípade rôznych politických kríz sa častokrát z policajtov stanú skupinky, ktoré si neželáme, a obzvlášť ešte tieto skupinky sú vyzbrojené. Takže nakoniec sa môžu, keď je veľa policajtov, vymknú sa z ruky a zvrhnú súčasnú politickú scénu. Preto posilovať policajtov je zas kontraproduktívne a nie múdre.